Aj na dnes sú pripravené aktuálne správy. Vítajte pri programe Rádiotelevízie Stará Pazova. Prezident Alexander Vučić vyhlásil dnes pri obchôdzke prác na obnovení kreatívno-inovačného multifunkčného strediska Ložionica, že všetko bude ukončené do konca roka. Vyzdvihol, že to bude jedno z najlepších miest v meste. Občania budú mať príležitosť pozerať vonkajšok, ale aj vnútorné miestnosti, kde sa budú nachádzať digitálne výstavy z rôznych oblastí. Pod objektom, ktorý sa nachádza v Belehrade pod tzv. Mostarským uzlom, vybudujú garáž so 150 parkovacími miestami. Premiérka Anna Brnabičová akcentovala, že to bude unikátne stredisko v Európe, lebo také, ako je toto projektované, jestvuje iba v USA a v Šangaji. Prezident Alexander Vučić sa zmienil tiež o prípade pôrodníckeho násilia v Sriemskej Mitrovici. Vyjadril spokojnosť s tým, že matka vyšla na verejnosť s informáciami o tom, čo sa stalo v tamojšej pôrodnici, pretože na ten spôsob zachránila mnohé ďalšie deti. Zajtra sa s ňou porozprávam v budove predsedníctva a ďakujem jej za to, že zachránila mnohé ďalšie deti, pretože robotníci v zdravotníctve odteraz budú musieť byť opatrnejší. Aj keď som si istý, že 99% lekárov a zdravotných sestier si robotu vykonávajú najlepšie, čo môže, povedal dnes prezident. Ministerka zdravotníctva Danica Grujičičová dnes oznámila, že ešte nie je ukončený pitevný protokol v prípade úmrtia bábetka po pôrode v nemocnici v Sriemskej Mitrovici. Dodala, že ešte stále prebieha vyšetrenie a že je potrebné počkať výsledky a vtedy sa bude vedieť, čo sa stalo 12. januára. Grujičičová vysvetlila, že závery o príčine úmrtia spravia súdni lekári alebo súdne komisie. Dovtedy by médiá nemali robiť predčasné závery. Dodala, že pri každom zákroku existuje možnosť komplikácií, ale aj, že existuje povolené percento komplikácií. Podľa nej správanie lekárov a zdravotných sestier vo veľkej miere súvisí od ich výchovy a práce vedúcich v nemocniciach. Pokrajinská vláda na dnešnom zasadnutí rozhodla o pridelení nenávratných prostriedkov v celkovej výške 250 miliónov dinárov rodinám z územia autonómnej pokrajiny Vojvodiny, v ktorých sa narodí tretie alebo štvrté dieťa, na riešenie bytovej otázky alebo na zlepšenie životných podmienok. Vláda rozhodla aj o udelení prostriedkov rodinám na kúpu nehnuteľnosti vo vlastníctve ženy. Na tieto účely vyčlenených je 55 miliónov dinárov. Toto opatrenie na podporu zlepšenia postavenia žien a ich ekonomického posilnenia realizuje pokrajinská vláda od roku 2022 a doteraz získalo prostriedky 76 žien. Súbehy vyhlásil pokrajinský sekretariát pre sociálnu politiku, demografiu a rodovú rovnosť. Správa kapitálových investícií autonómnej pokrajiny Vojvodiny dnes vyhlásila 4 nové verejné súbehy na financovanie a spolufinancovanie projektov v oblasti dopravnej infraštruktúry, zásobovania vodou a ochrany vôd, miestneho a regionálneho hospodárskeho rozvoja a rozvoja športu. Na tieto súbehy je zabezpečené 2 miliardy a 608 miliónov dinárov. Potrebné informácie o vypísaných súbehoch, spôsoboch a termínoch prihlášok sú dostupné na stránky správy kapitálnych investícií autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Od roku 2011, kedy bola obnovená plaketa Svetlosť ako najvyššie uznanie v kultúre v obci Stará Pazova, tradične sa udeľuje okolo dátumu Svätého Sávu. V tomto roku slávnosť sa uskutoční na piatok 26. januára o 19. hodine. Bronzové, strieborné a zlaté plakety dostanú najúspešnejší jednotlivci a kolektívy na súťažiach v minulom roku, ktorý bol veľmi úspešný pre pazovských ochotníkoch vo všetkých.
všetkých oblastiach. Vo folklóre, v divadle, v recitátorstve a vo výtvarnom umení. Plakety budú udelené aj pre životné dielo. Krv je jediný liek bez náhrady a nemožno ju vytvoriť umele. Pre zdravie iných preto je potrebné zapojiť sa do akcií dobrovoľného darcovstva a ako uvádzajú v Ústave pre transfúziu krvi Vojvodiny a v Červenom kríži Stará Pazova, tvoja krv je nevyhnutná pre lepší zdravotný stav iných. Pozývajú občanov, aby sa zúčastnili akcie na sobotu 27. januára od 9. do 13. hodiny v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy v novembri debutovali v Lige majstrov a zohľadom na to, že je to ich prvá skúsenosť vo veľkej európskej súťaži, postup do štvrťfinále CV pohára predstavuje veľký úspech pre tento klub, ale aj celú obec Stará Pazova. Zápasy sa hrajú v Rume a v štvrťfinálovom zápase CV pohára, ktorý je na programe na utorok 30. januára, Staropazovčanky si sily zmerajú s volejbalistkami Neuchâtela zo Švajčiarska. Tým jednoty je pripravený pre výzvy, ktoré ich očakávajú. Revanšový zápas sa bude hrať 7. februára vo Švajčiarsku. Dnes vám ešte pripomenieme, že meniny oslavujú páni s menami Ctiboh a Timotej. Zajtra bude asi viac oslávencov, zajtra je Pavla. A týmto končíme dnešné spravodajstvo. Ďakujeme za pozornosť a prajeme príjemný zvyšok dňa.